Magda Vášáriová, bývalá herečka, diplomatka a politička, je známa svojimi ostrými vyjadreniami. Jej výroky na sociálnych sieťach a v médiách často vyvolávajú búrlivé reakcie. Dnes sa pozrieme na niektoré z nich a zamyslíme sa nad tým, čo znamenajú pre Slovensko. V poslednej dobe sa zdá, že Magda Vášáriová si pravidelne vylieva svoju frustráciu voči Slovensku. Odoberajte kanál Politický obraz a nezmeškáte žiadne overené informácie zo zákutia slovenskej politiky. Zaškrtnite zvonček a neprídete o žiadne upozornenie na video. Jej statusy sú plné hádaniek, ktoré mnohí považujú za nezrozumiteľné alebo dokonca konšpiračné. V jednom zo svojich príspevkov tvrdí, že stredoeurópski voliči sú nebezpeční a nevypočítateľní. Čo tým vlastne myslí? Je to kritika demokracie alebo len ostrý názor? Vášáriová sa často odvoláva na históriu, napríklad na Stalina či Chamberlaina. Podľa nej by sme sa mali prestať kriticky pozerať na ich činy. Je to len provokácia alebo hlbší pohľad na dejiny. Ďalej tvrdí, že Slovensko je neviditeľné a vydané na pospas bláznom. Aký obraz našej krajiny tým vytvára? Vášáriová vyzvala Slovákov, aby vyšli do ulic a protestovali proti vláde Roberta Fica. Podľa nej je demonštrovanie povinnosťou každého občana, ktorý nie je spokojný s aktuálnym smerovaním krajiny. Jej slová však narážajú na odpor premiéra Fica, ktorý tvrdí, že protesty môžu byť organizované s cieľom destabilizovať štát. Magda využíva sociálne siete na šírenie svojich názorov, často veľmi ostrých. Napríklad tvrdila, že kto nechápe potrebu protestov, je chudák na úrovni 10-ročného dieťaťa. Je to efektívny spôsob komunikácie alebo len ďalší zdroj polarizácie spoločnosti? Jej výroky vyvolávajú silné reakcie od podpory až po ostrú kritiku. Mnohí ju označujú za kontroverznú osobnosť, ktorá polarizuje názory. Politici ako Robert Fico či Peter Pellegrini sa voči jej tvrdeniam ohradili. Pellegrini dokonca naznačil možné pokusy o narušenie ústavného systému Slovenska. Magda Vášáriová je bez pochyby jednou z najvýraznejších osobností slovenskej verejnej scény. Jej výroky nás nútia zamyslieť sa nad tým, kam smeruje Slovensko a jeho politická kultúra. Čo si myslíte o vyjadreniach Magdy Vášáriovej? Sú oprávnené alebo prehnané? Podeľte sa o svoj názor v komentároch.